Ho, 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 je tu čas radosti a pokoja, povoleného prežierania sa a štedrých darčekov. A keďže ste určite celý rok poslúchali, jeden darček pre vás máme aj my. Špeciálnu sviatočnú časť Jastrabieho oka. Obhájiť svetovú jednotku je oveľa ťažšie, ako sa na vrchol dostať, hovorí tréner Novaka Djokoviča Marian Vajda. Navštívili sme jednu z najkvalitnejších tímových súťaží sveta, Českú extraligu a jej veľké svetové hviezdy. A dozviete sa aj, ako to vyzerá, keď tenisti vymenia rakety za hokejky. Koniec roka je zvyčajne časom hodnotenia a bilancovania. Kým viacerí tenisti by si určite želali, aby sa na rok 2012 čo najrýchlejšie zabudlo, Novak Djokovič a jeho tým by takúto sezónu brali kedykoľvek. Nole síce zďaleka nebol takým suverénnym kráľom tenisu ako v lani, ale na konci roka je to opäť jeho meno, ktoré svieti na čele svetového rebríčka a zdá sa, že ťažko vybojovaný úspech chutí naozaj ešte sladšie. Naozaj je to krásny pocit a nielen pocit, ale aj vedomie, že proste celý rok to stalo za to, že vlastne ten obrovský tlak, ktorý bol na nás položený, alebo teda na Nováka, ale celkovo aj na náš tým, že proste obhájiť o mnoho ťažšie sa potvrdilo, naozaj je to o mnoho ťažšie obhájiť prvenstvo. A to obzvlášť v súčasnej konkurencii. Tenisoví odborníci sa takmer jednohlasne zhodujú, že taká silná štvorica na čele rebríčka ešte nebola. Všetci štyria, ale ja si myslím, že už aj Del Potro budúci rok sa pridá, čiže bude to obrovská konkurencia. Naozaj posúvajú látky tenisu tohto športu vyššie, o mnoho vyššie, naozaj ten tenis je neuveriteľne rýchly. Fyzicky náročný a aj psychicky je to náročnejšie o mnoho a môžeme vidieť neuveriteľné krásne výmeny pri všetkých aktérích, ktorí tam hrajú na tom kurte. Naozaj sa radosť pozerať a je až obdivuhodné, čo dokážu vydržať. A to nielen z fyzického, ale predovšetkým psychického hľadiska. Práve hlava bola dlhodobo najväčšou Noleho slabinou, no v súčasnosti je to presne naopak. On to má vždy v sebe, ale poctivou prípravou a tréningom a takým dospievaním vlastne vekom sa to zlepšilo a uvedomil si, že musí byť prístup ešte profesionálnejší, ešte lepšie sa pripraviť na každý ten moment a naozaj je to športovec srdcom aj dušou a naozaj sa venuje tomu naozaj naplno a dokazuje to v každom jednom zápase, čo je obdivuhodné. Takýmto zápalom pre tenis navyše výrazne zjednodušuje nielen svoju cestu za úspechom, ale aj trénerskú prácu svojho kouča. A ja kedy si myslím, že on má toľko energie, že nás všetkých dáva tou svojou energiou ešte do lepšej nálady. A pri ňom sa nedá ako nebyť pozitívny a myslím si, že si to dávame navzájom trošku, tak si to presúvame, ale myslím si, že má obrovskú pozitívnu energiu a preto je tam, kde je. Marian Vajda priviedol Novaka na úplný vrchol. Ako tréner vyhral takmer všetko, čo sa v svete tenisu dá. Neuvažoval aspoň na chvíľu nad zaslúženým oddychom? Ja mám rodinu a mám svoje deti a obidve dcery hrajú tenis a je to veľmi ťažké, zložité, ale som s ním 7 rokov, je to môj autograf, je to môj podpis na Novakovi Djokovičovi. Som na to nesmierne hrdý a teší ma každý jeho úspech a asi v tomto štádiu je to dosť zložité, že by som odišiel na vrchole, keď na výslni, tak ja myslím, že keď sa mu dá stále nejak pomôcť a keď on cíti, že mu niečo dávam a že proste aj tá podpora je tam a že on to vie o tom, aj celý ten náš tým, tak bolo by to trošku marné nebyť s ním. Takže dvojica Djokovič-Vajda ide ďalej a minimálne jednu výzvu pred sebou určite má. Nolemu totiž v zbierke stále chýba jedna Grand Slamová trofej z Roland Garros. Ten Grand Slam je veľká motivácia. Dobiť Paríž to bude určite veľmi kladná motivácia. Ako to v tomto zmysle budúci rok bude asi nielen, nebudeme sa zamerať len na to samozrejme, ale bude to možno aj priorita. Ale samozrejme uzatvoriť poradie Grand Slamov by bolo fantastické a je to určitá motivácia. Novák je stále, ako sám hovorí, je hladný. Marek, tenisová sezóna sa skončila v novembri však? No, individuálna áno, ale jedna súťaž sa hrala aj v decembri. Česká extraliga. Česká extraliga? No, môže to vyzerať ako nepodstatná súťaž, ale iba kým si pozrieš súpisky. Oni sú tak trošku blázni, tí Češi, oni veľmi dobrí hráči tu hrajú za každý klub, takže
takže ta extraliga má naozaj jako šmrnc. Já bych si troufl říct, že co se týče smíšeného družstva, tak je to nejsilnější soutěž na světě. Tak se hrajou takový hráči, kteří normálně si myslím v jiných zemích ani nejsou možný sehnat a dát takový tým jakoby dohromady. I když Bundesliga třeba má neskutečnou váhu taky, hrajou to výborní hráči, ale možná termínově je to trošku nešťastné, protože se to hraje celé léto a spousta výborných hráčů nemá tu Bundesligu čas hrát. Ale teďka tady během jednoho týdne se sjede prostě opravdu neskutečné jména. Radvaňská, která byla druhá na světě, Petra Kvitová, Lucka Šafářová, máme tady vlastně Berdycha Štěpánka, takže hráči, kteří vyhráli Fed Cup, Davis Cup. Je tady vynikající Davis Cupový hráč Slovenská Kližan, je tady Cole Schreiber s Marem, kteří hrají Davis Cup za Německo, takže si myslím, že to je velká kvalita a já budu jenom rád, když to bude i do budoucna. Dôvodov, prečo Česká republika láka veľké mená, je niekoľko. Napríklad. Myslím, že soutěž je dobře časově umístěná pro hráče, protože jsou vlastně v přípravě a připravují se na další sezónu. Je to dobrý trénink a určite lepšie ako doma trénovať. Takže taky trošku taká změna. Pro nás je to takhle skvělá příprava na novou sezónu, si zahrát nějaký extraligový zápas. Trénuji už 3 týdny a je skvělé si formu otestovat na ostro ještě před Vánocemi. Je to podobný pocit ako na turnaji, ale môžete si vyskúšať viacero vecí na Austráliu. Navyše sú to ťažké zápasy proti skvelým hráčom, tak prečo do toho neísť? Určitě to může pomoct jako uškodit. Je tu však aj iný dôvod, ktorý domácim lichotí oveľa viac. Český tenis je momentálne na vysokej úrovni, je to zrejme najlepšia tenisová krajina na svete. To sem láka množstvo zahraničných hráčov. Som šťastný, že som tu, tvrdo som makal a tu si ešte overím, na čom mám ešte popracovať a ako na tom som v tejto skvelej konkurencii. Hrál jsem tu již tolikrát, už si ani nevzpomínám, kdy to bylo poprvé. Mám tu hodně známých a rád se sem vracím. Moja žena je Češka, v Lani ma sem zobrala, je tu naozaj veľká zábava. Mám skvelé skúsenosti z Vlaňajška a veľmi som sa tešil na návrat. Je super, že som tu zas. Liga má naozaj obrovské množstvo slávnych mien a nie je náhodou, že väčšina oblieka rovnaký dres Prostějova. Oni Prostějov ty hráči znají, ví, že z Prostějova je Tomáš Berdych, že je Petra Kvitová. Takže vlastně Aněška je kamarádka Petry Kvitové, takže ta domluva byla jednoduchá a je to taky o tom, je to určitě o penězi. Je to dáno hlavně panem Černoškem, který je schopen tyhle hráče oslovit a vůbec sem přitáhnout. A je to jenom ku prospěchu věci, protože je to opravdu neskutečná reklama pro český tenis. Zazdali dokopy veľa skvelých tenistov, veď sa len pozrite na ten babský tým, to je neskutočné. Navyše je tu vždy Berdych ako jednotka. Tento rok ešte aj Cole Schreiber a ďalších 5 hráčov z prvej 50-ky. Naozaj sa nás ťažko zdoláva. V posledních letech jsme to vždycky vyhrávali, takže se to tak vždycky sejde a je to příjemný. Prostě si dává jen ty nejvyšší cíle, díky tomu se to tady naučilo spousta hráčů a hráček. Pracuje se tady výborně s mládeží, takže tady bude hrozně rád, kdyby prostě to se trvalo i dál v Prostějově. Samozrejme chceme vyhrať, pre mňa by to bolo prvýkrát a budem tvrdo bojovať, aby som bol českým šampiónom. A podarilo sa. Prostějov opäť sfúkol konkurenciu a získal 12. titul. Spokojnosť s ročníkom 2012 bola maximálna, ale je vidieť, že v Českej republike rastie s jedlom chuť. Jako organizátor by bylo určitě zajímavější ještě tady přilákat ty největší hvězdy, špičku, ale tady toto si myslím, že je nedosažitelné. December je pre väčšinu tenistov časom úplného oddychu a pokoja, ale možno aj šancou vyskúšať si iné športy, napríklad hokej. No a keďže hovoríme o hokeji, museli sme samozrejme osloviť nášho hokejového odborníka Kaja Jakuboviča. Áno, ja som to postrehol, že naši tenisti hrali exhibíciu proti hviezdam Nového Mesta nad Váhom, ale mňa zaujímala skôr jedna vec, ako sa oddeliť do hokejových výstrojov. Ja som stál naposledy pred rokom na korčulách, čiže to tak z tej hlavy vyfučí tá rutina, jak sa má hráč oblieka, čiže
potrebujem rady. Tak už som si na to zvykol, ale zo začiatku to bolo tiež, tak človek nevedel, čo si má obliecť. Na tenise zoberiem raketu a idem hrať, budem tenisky, zaviažem a som ready. Určite, že to je komplikovanejšie, ale tak toto je taká príjemná chvíľa, kde si to všetci tenisti radi dáme na seba. Je viac vecí, ale hrával som predtým hokej súťažne, keď som bol ešte do mladších žiakov asi, takže pamätám si ako a postupne aké veci si mám obliekať, takže to není až také ťažké. Ale neviem, či na ľade to bude lepšie, jak to obliekanie. My sme športovci a my vyhrávame, takže my ideme vyhrať určite. Pre nič iný sme neprišli, iba po výhru, takže budem ich motivovať a aj dodrbávať. Tak ešte sme neprehrali s nimi, takže cieľ je jasný a vyhrať tretíkrát po sebe. Cikice, vyhráme to letí tak, hej, hej, hej! Svoj cieľ začali tenisti plniť hneď od úvodu. Pred zápasom ste hovorili, že budete vzadu, že to budete zasa dirigovať a hneď prvý gól v útoku. Čo sa stalo? No, zostal ten puk voľný, nikto sa k nemu nemal, tak som sa toho chopil. Splnili ste tým svoj limit na niekoľko takýchto exhibícií dopredu, alebo ako často dávate góly? Ja tak raz za 2 roky, takže uvidíme, že kedy sa zase podarí. A pridali sa aj ďalší. Prekvapujúco hviezdilo predovšetkým duo Lukáš Lacko, Igor Zelenaj. V lani si sa natrápil na ten jeden gól, celý tým nerobil nič iné, iba ti to prihrával ako Messimu na ten rekordný teraz. Teraz už 2 na začiatku. Čo sa stalo? To sú proste za ten rok som strašne veľa trénoval a bol som až 3-krát na ľade, takže myslím si, že bola tá tvrdá príprava, je konečne vidieť, že sa to konečne odrazilo a myslím si, že ešte dám aspoň 2 góliky. No. Ja sám som prekvapený, že som ho nejak 2-krát náhodou trafil a bol z toho gól, čiže určite to je lepšie ako minulý rok. Vyhrávate 7-3 po 2 tretinách, do tretej idete ešte pridať? Tak myslím si, že už by sme to mohli aj udržať. Pridať už sme makali teraz 2 tretiny a teraz budeme hrať. Podľa mňa tí starší páni už tuto červení sú, tak ako sa pozerám, tak hlavne udržať, no. Máme veľmi dobrú zostavu tu a s týmto som očakával a myslím si, že chalani predvádzajú svoj najlepší výkon zatiaľ a superi nemajú šancu a dúfam, že takto zostane do konca zápasu, že budú mať šancu a my dáme ďalších 10 gólov ešte. V Novom Meste boli vždy pohostinní ľudia, tak si myslím, že ten výsledok je úplne v poriadku zatiaľ a ešte máme pred sebou ďalších pár minút a verím tomu, že ukážeme, že aj my vieme hrať hokej. To však bolo treba prekonať hviezdneho brankára tenistov, ktorého výkon bol priveľa už aj na jeho spoluhráčov. Na vašej lavičke sa stále hovorí to, že už by si im mal púšťať nejaké góly, nezačneš nad tým rozmýšľať pomaly? Veď snažil som sa im akože otvoriť vrch, jak to aj správne komentátor postrehol, že celú tretinu som skúsil na kolenách, ale aj tak ma to nejak triafalo. Uvidíme, teraz vyskúšame viackrát dopredu. Nepomohlo. Tenisti víťazstvo ubránili a to aj napriek tvrdej hre súpera či pomoci od rozhodcov. Organizátor a prvá hviezda zápasu v jednej osobe tak na konci čiaril šťastím. Nikto sa nezranil, to je prvá vec týchto chalanov tenistov, čo je veľmi dôležité a spokojnosť, ja som dal hat-trick, som dal 3 góly a nejakú asistenciu, takže ja som spokojný nadmeru, dúfam, že mi to dostane do budúceho roka. Na to, že je pomalý, tak aspoň, že sme si povedali, že mu prihráme nejak, nech sa necíti trápne, tak akurát to vyšlo, že 3 góly, tak podľa mňa o tom bude ešte rok rozprávať. Najdôležitejšie bolo ale niečo úplne iné. Vďaka exhibícii sa vyzbieralo 1623 eur na pomoc malému Samkovi Sládekovi, ktorý pre mozgovú obrnu takmer nepoužíva pravú stranu tela. Vyzbieralo sa, myslím si, že pekná suma na tomu chlapcovi, takže to bola dôležitá akcia a dôležité pre tohto chlapca. Znamená to veľmi veľa pre mňa, pretože v blízkej budúcnosti môžem realizovať Adeli Centrum liečbu v Piešťanoch, čož zaujme Samka, aby sa mu zlepšil zdravotný stav, aby začal používať pravú stranu, ručičku, aby sa zlepšila chôdza a takisto dokázal jedného dňa chytiť hokejku a do obidvoch strán rúk a proste strieľať gól za gólom. Tak sme si od tenisu na chvíľku oddychli, ale poďme naspäť ku vážnejším témam. V posledných rokoch sa na túr objavilo veľké množstvo tzv. late bloomers. Vieš, čo to je? Late bloomers?
Prosím ťa, čo si to opäť vymyslel? No to sú prosím pekne hráči, ktorí svoj skutočný potenciál naplnili až vo veku, kedy mnoho iných začína uvažovať nad zaslúženým oddychom. Tu je jeden z nich. Hi, my name is Jürgen Melzer and welcome to DigiSport. Takmer celú kariéru bol považovaný za jedného z najlepších hráčov tzv. Druhej vlny okolo 30. miesta na svete. Jemu to ale nestačilo. Skvelé a predovšetkým vyrovnané výkony znamenali, že Jürgen Melzer poprel všetky predpoklady a iba niekoľko týždňov pred svojimi 30. narodeninami sa vyšplhal do najlepšej svetovej desiatky. Jeho tenisová rozprávka však v uplynulej sezóne získala vážne trhliny. Začal som OK, vyhral som turnaj v Memphise, ale potom prišlo veľa zranení ako roztrhnuté väzy v členku, potom zas bok, takže celý rok bol ako na húsenkovej dráhe. Nakoniec zostať v prvej 30-ke je fajn, ale budúci rok chcem určite viac. Bodaj by aj nie, veď neexistuje veľa hráčov, ktorí za posledné 3 roky dokázali zdolať Nadala, Djokoviča aj Federera. Stále si verím, že môžem zdolávať aj hráčov top 10 a byť tam medzi nimi, získavať trofeje. Aj v lani som vyhral jednu 500, čiže hru na to stále mám, len telo musí zostať zdravé. Mám za sebou dobrú prípravu a teším sa na Austráliu. Zároveň si ale uvedomuje, že úspech nepríde okamžite. Prvý cieľ je dostať sa do 25-ky a potom na to nadviazať. Je to dlhá cesta, ale ak budem zdravý, som si istý, že to v sebe ešte mám. Viacero hráčov po 30-ke sa začína viac obzerať po deblovej kariére, predovšetkým pokiaľ majú v štvorhre také úspechy ako Jürgen. On si však ide svojou cestou. Nie, sústredím sa na dvojhru. Kým stále dokážem vyhrávať turnaje, budem hrať singla a štvorhru ako doplnok. Mám obrovské šťastie, že som v tomto doplnku vyhral 2 Grand Slamy. S Pečnerom sme výborný tím, hráme uvoľnene. Na nešťastie v lani sme odohrali len 6 či 7 turnajov. Tento rok to bude určite viac a chceme sa zaskvalifikovať na turnaj majstrov, tak uvidíme na konci roka. Okrem skvelých výsledkov sa Jürgen preslávil aj svojím prístupom k tenisu. Úsmev a dobrá nálada ho sprevádzajú takmer každým zápasom. Na kurte sa musíte predovšetkým baviť, užívať si, čo robíte. Ale ako náhle hráte zápas, najdôležitejšie je aj tak víťazstvo. Iba to sa počíta. Ak nevyhrávate, veľká zábava to nie je. Takže hlad po úspechoch bývalej svetovej osmičke zjavne nechýba. Čo by chcel vo svojej kariére ešte dosiahnuť? Zahrať si ešte jeden turnaj majstrov, to by som si veľmi prial. A možno ešte jedno štvrťfinále alebo semifinále Grand Slamu v dvojhre. Práve preto som posledné mesiace tvrdo pracoval, tak uvidíme, či to tento rok vyjde. Tak to bol príbeh jednej veľmi úspešnej kariéry, ale v našom magazíne dostávajú priestor aj tí, ktorí tu svoju iba začínajú. Pravidelnú rubriku o junioroch dostali do rúk naši juniori. Tomáš Halon. Ahojte. A Filip Benček. Čaute. No a keďže tento mesiac vyšla rada na Filipa, tak nech sa páči, uvedz si svoju mladú hviezdu. Nech sa páči, Karolína Šmidlová. Začala som, keď som mala asi 7 rokov a k tomu dostali rodičia, že oni chceli, aby som nejako športovala a bolo im vlastne celkom jedno, že či budem nejaká profesionálka, ani nechceli vôbec, aby som to hrala. A nejak ich to začalo baviť aj mňa, tak a celkom mi to išlo. Tak som začala trénovať viac, ale nemôžem povedať, že by ma to nejak strašne bavilo hneď od začiatku, tak postupne prišla aj s úspechmi, že sa mi to začalo páčiť. No určite rodičia, otec sa o to stále stará doteraz a ten mi najviac podporuje aj s mamou. Ona je o 3 roky mladšia, čiže ona začala trošku neskôr a teraz si už aj dobre zahráme konečne po tých rokoch, že už je tak dobrá, že mám s ňou čo robiť. Ja si myslím, že nemám úplne jednoduchú povahu, ale na kurte to nevidno. Ja neprežívam to tak, že by som nejako hádzala veľmi rakety, alebo tak skôr som nervózna a tak tichšie. Nedávam veľmi najavo, si myslím. Ale nezmenilo sa nejak veľa, odkedy som bola malá. Myslím, možno také profesionálnejšie sa správam, to určite, ale na tom správaní to tak nevidno zvonka. Určite silné stránky sú vynikající pohyb po kurte, výborné nohy má Karolína, rychlá je. Trošku
pracujeme stále na koordinaci, úderové koordinaci, čili dobře zahrát úder v pohybu. A jak jste teď viděli, hodně pracujeme na hry u sítě, na náběhoch a vůbec na zvýšení agresivity hry. No, ja som s tým nerobím až takú ťažkú hlavu, ako dá sa stihnúť aj pri tenise niečo a mám kamarátov takto, ale prídu obdobia, kedy ako to nie je úplne ľahké a že závidím aj majú normálny ako život, lebo pri tenise to nie je také, musela som odísť vlastne z Košic z doma. Ale tak treba niečo obetovať a ja to zneľutujem zatiaľ. No často mám to plné zuby, ale to sú iba také krátkodobé vlastne reakcie, že rýchlo ma to prejde a vždy po neúspechu to príde, ale vždy idem ďalej a nerozmýšľam nad tým nejak veľmi. Tohtoročné Roland Garros určite. No, snažím si to nevšimať, ale dosť ľudí mi píše aj na Facebooku, cez internet, čiže vnímam to. Hlavne po tom Paríži sa to dosť zmenilo, ale nie je to na takej úrovni, že by mi to nejak prekážalo alebo že by som s tým mala problém. To bola veľká skúsenosť a som strašne rada, že som mohla byť s nimi, s našimi najlepšími hráčkami v tom tíme. Ale ja si myslím, že som dosť taký individuálny hráč, že ani tie tímové športy by som asi nebola v tom veľmi dobrá. A ten Fed Cup ale bol úžasný. To som mohla trénovať s tými najlepšími hráčkami stále, čiže to som rada, že mi dovolili a dúfam, že si ešte zahrám v budúcnosti. No, niekedy môže byť ako, niekedy mohol by byť mäkší, ale určite super. Všetko je v poriadku, my už spolu trénujeme dosť dlho, čiže 3. rok, čiže zatiaľ nemám nejaké problémy alebo tak. Zatiaľ to zvládame. Vždy sú ťažšie a lepšie obdobia, ale je to dobré. No, začátky byly takový trošku těžší, hodně se pracovali na technice, ten první rok, čo tu bola. Ale druhý rok se nám to vrátilo, protože měla vynikající sezónu v lani. Skočila o nějakých 460 míst na žebříčku VTA a zahrála výborné semifinále v Paříži na juniorce. No určitě každý trenér touží dostat hráčku co nejvýš. Karolina má určitě předpoklady pro následující sezónu. Chceme útočit na první 100 ženského žebříčku, ale je tam prostě 150 vyrovnaných hráček mezi 100 a 250. Karolina dokázala řadu už porazit z těchto hráček, ale top 100 ještě žádnou neporazila. A teď se ukáže hned první v Austrálii, kde hraje vlastně kvalifikaci Oaklandu a Melbourne, Grand Slamu, a tam se ukáže, jak se s tím popasuje. Nemám také konkrétne ciele, ja sa snažím nepozerať tak ďaleko dopredu, ale najradšej by som na tých veľkých Grand Slamových turnajoch samozrejme niečo uhrala a dostala sa do tých medzi tie najlepšie hráčky. Dobre, super. Všetko? Ďakujem. Dobre. Pokiaľ sledujete Jastrabie oko pravidelne, určite ste zachytili aj našu školu tenisu. Naučili sme sa v nej forehand, naučili sme sa aj backhand a tak je čas si tieto dva základné údery prepojiť. Dnešnú lekciu povedie šéf-tréner Akadémie Lafor Tennis Erik Čarnakovič. Erik, vítaj. Ahoj. Radi by sme vám dnes predviedli nejaké cvičenia, ako spojiť forehand s backhandom. Pôjdeme od vlastne najjednoduchších cvičení po najdôležitejšie. Na úvod vlastne tej lekcie začneme robiť také tieňovanie. Bude to bez lopty. Všetko sú to naučené cviky, ktoré vlastne tí hráči opakujú a čím ďalej to budú opakovať, tak tým budú v tom lepší. Začneme vlastne 2 údermi do rovnakého smeru a potom prechod do druhej strany. To bude prvé cvičenie. Druhé cvičenie bude prechody pravidelné, pravá hlava a potom môžeme ešte nakoniec urobiť jedno cvičenie, kde nebude ten hráč vedieť, kde má ísť dopredu a bude čakať na číslo. Očíslujeme tie loptičky a vlastne na základe toho bude štartovať na jednotlivé vlastne lopty.
1. 4. 3. Tak chalani teraz hrajú variantu 2 úderov z miesta a potom presun na druhú stranu a z druhej strany znova 2 údery. To je trochu pomalšia forma prechodu z forehandu do backhandu. Je to vhodné na úvod tréningu alebo na také rozohriatie sa. Stále je dôležité, aby sa vracali ako aj na stred. A potom vlastne pri prechode, aby to stále vychádzalo zo split stepu, aby vlastne ten hráč reagoval na tú loptu a nechodil tam z pamäti iba doprava, doľava. Toto cvičenie je maličko ako iné, ako bolo to predchádzajúce. Teraz tí hráči prechádzajú z forehandu na backhand pravidelne, ale bez toho, aby hrali z jedného miesta ďalší úder. Že je to trošku náročnejšie ako na pohyb, ale stále budú dbať o to, aby medzi tými údermi spravili split step a zase vlastne ako keby zasekli tú výmenu a z nej vlastne vybiehali doprava a doľava. Teraz prechádzame na ďalšiu úroveň, najťažšiu v podstate. Teraz tí hráči nevedia, kam tá lopta príde a musia reagovať. Znova začína cvičenie tak, že ten hráč, ktorý rozdáva, dá 2-3 lopty tak, aby ten hráč to mohol stíhať, ten druhý, ktorý behá. A potom postupne ako začína ho zatlačať do ťažších a ťažších pozícií a ten vlastne ako musí reagovať a dobiehať. Tak teraz prichádza na rád ďalšie cvičenie. Videli sme tu, že chalani vybiehali aj do nejakých extrémnych ako pozícií. Tak teraz vlastne toto cvičenie bude zamerané na nácvik týchto extrémnych situácií. Pozrieme si jedného trénera ešte, ktorý im vlastne tú loptu rozohrá do toho extrému a potom vlastne pokračuje tá výmena. Všetko podstatné, tenisové a netenisové máme za sebou, ale keďže sú tu Vianoce, neodpustili sme si ešte jeden príspevok. Takto trávia sviatky naše hviezdy. Tak samozřejmě pro mě za ten rok, když cestuju, tak určitě trávím Vánoce hlavně s rodinou. Doma pri stromčeku a stretneme sa aj na ulici so susedmi a tak. Nič nerobíme, užívame si, ležíme občas pred telkou aj, čo ináč celý rok neležím a keď tak si niečo prečítam alebo pustím si nejakú dobrú muziku. Spím celý deň, ne. Tak akože som doma, proste jem a... A je tu jedlo, hlavná téma Vianoc. Ďakujeme, Martin. Ako teda vyzerá štedrá večera tenistov? No, je klasika proste, jak sa to volá? Ne, na začiatku táto oplátka, nejaký jablka, orchy, cesnak a tak, med. Kapustnica, buď ryba, alebo teda filet z ryby a tie veci okolo, všelijaké tie oplátky, jablko, klasika. Dcera jí jenom kuřecí řízek, vlastně ta se do vepřového moc nepouští, ale ta ryba, myslím si, a bramborový salát, to je vynikající. Zvyknem deň dopredu nachystať kapra, robím vám aj kaprovú polievku a potom klasicky so šalátom vysmažený kapr. Taká typická vianočná večera, oplátok, cesná, kapustnica, ryba so zemiakovým šalátom. Máme rybovú polievku a potom máme rybu a zemiakový šalátik. A potom sú nejaké tie štrudličky a najviac na čo sa teším, že vždy máte darčeky. Takže darčeky. Nosí ich tenisový Ježiško, alebo sa o ne starajú hráči sami? Tak pôjdem ich najprv ukradnúť, potom ich zase ukradnem a nakoniec ich dám svojej rodine a svojej manželke. Komu ich kradneš? Tej rodine, ktorej ich potom dáš? No, ukradnem ich manželke, ukradnem ich svojim rodine a potom ich zase dám. Čiže ich vymeníš? Presne tak, vymeniame si to všetci navzájom. Nosí Ježiško, nosí.
Nie, vždycky po večeri ideme, vždycky už do obývačka, tam máme stromček a vždycky dáčeky, takže taká super atmosféra. A ako, ja sa teším na ten deň, strašne. Vianočný večer je naozaj pohodou pre každého športovca, ale čo celý deň predtým, počas ktorého sa má údajne držať dieta, zvládajú to? Asi viac menej, asi nie. Ja nemôžem, lebo ešte 24. trénujem do obeda, čiže musím to nejak porušiť nejakým malým jedlom. Půst je trošičku horší, protože jednou prostého důvodu, protože my ráno na štědrý den už 20 let hráváme fotbal. Samozřejmě pak k tomu přijde nějaké malé pívečko. Nebol som zvyknutý, ja som to zase veľmi až tak nedodržoval, ale nejaké drobnosti sa zjedia. Ako máme na obed vlastne takú rybu, ale ako, že by som nemal jesť niečo, tak to ne, musím jesť proste. No, vždycky niečo, už keď vidím tie nejaké medovničky alebo nejaké koláčiky, tak to uchmatne mamine a aj možno okúsim tú polievočku na obed. Ja to zvládam bez problémov, ja s tým nemám problém a aj teda dávam si ráno vianočku s maslom, ale potom už celý deň nič až na tú večeru, tam sa potom nadlábnem. A tu prichádza ďalší problém. Správny športový profesionál by sa nemal ľudovo povedané prežierať. Čo myslíte, dodržiavajú to naši tenisti? No, povedzme, že dodržiavam, no. No ja neviem, ja už toho teraz nezjem v mojich rokoch veľa, už zďaleka nedávam toľko, ako keď som bol aktívny športovec, ale skôr, aby bola taká pohoda, kľud, aby každý mal to, čo chce a aby sa každý najdol do sytosti. Vždycky ten vianočný deň alebo deň potom, ešte keď ideme k babke, tak trošku tam viacej papám, no, takže potom vždycky tie dni prvé 2-3 sa trošku ťažšie rozbieha. Tak, milí naši tenisti, prajeme vám ten najrýchlejší možný rozbeh a samozrejme predovšetkým úspešný rok 2013. A to isté aj všetkým divákom. Prežite krásne sviatky a pokiaľ by ste počas nich mali akékoľvek otázky, nezabúdajte na našu e-mailovú adresu jastrabieoko@digisport.sk. Vidíme sa budúci rok.